Nazdar, vážení žiaci, som Jan Sabo, učiteľom biológie. Dnes sa budeme rozprávať o človeku a zdraviu, o ochrane od bakteriálnych infekcií. V otázke je látka pre 6. ročník základnej školy. Čo je cieľ dnešnej hodiny? Pochopiť, čo sú to antibiotika, ako pôsobia na naše telo, pochopiť, prečo je nevyhnutné, aby sa antibiotika správne užívali, vysvetliť spôsoby prenášania nákazlivých chorôb, spomeniem si niektoré nákazlivé choroby, aj vysvetliť, prečo je udržiavanie osobnej hygieny a hygieny životného priestoru dôležité, keď ide o zamedzenie infekcií. Tak si na počiatku hodiny zopakujeme to, čo sme robili minulý týždeň, tak vidíme niektoľko otázok. Prvá otázka, ak sa na tele na nás zjavia takéto príznaky, takéto červené kruhy. Čo by to bolo príčina zjavenia takýchto červených kruhov na našom tele? Či je to baktéria, či je to komár, alebo blh. Spamätajte sa, to je niečo, čo ste robili minulý týždeň. A tak vidíme, ak ste sa rozútali, otázky je áno, baktéria. Otázky je limská borelióza, choroba, ktorú vyvoláva baktéria. Kto túto baktériu prenáša na človeka? Prenášajú krpeľ, čiže kliešť. Kliešť prenáša túto chorobu, baktériu. Ak sa na tele zjavia takéto príznaky, kde vidíme, že máme také čierne, čierna koža, čierne farby vo koži, čiže krvné cievy, v tomto prípade pukli, ak otázky je, aká choroba. Či je to tuberkulóza, či je to gonorea, alebo mor. Minulý týždeň ste sa rozprávali o takejto chorobe, kde máme príznaky troška nie také pekné, človek prakticky tráti časti tela na túto ruku, potom ja nemôže ani používať. A otázky je mor, ktorý vyvolávajú taktiež baktérie, to isto bakteriálna choroba, a mor prenášajú blchy, ktoré, odkiaľ pochádzajú tie blchy, z hlodavcov, je to choroba hlodavcu na čierny mor. Malária je choroba, ktorú prenáša, či je otázky vša, či je otázky kliešť, alebo komár. Rozutáte si, príčinou tej malárii, maláriu sa mu vyvoláva protist, ktorý sa nazýva plazmódium, taký jeden protist, ktorý je veľmi nebezpečný, a maláriu, áno, prenáša komár, malárický komár. A čo ju zapríčinuje maláriu, či to je otázky baktéria, či je protist, alebo pásovnica. Som vám už aj pomohol, dal som aj odpoveď prakticky na tú otázku. Otázky je protist plazmódium, ktorý zapríčinuje túto chorobu, a malárický komár prenáša toho protista. Potom máme ešte otázku, po čom sa rozlišuje komár malárický od obyčajného komára a kde sa zjavuje táto choroba. Ste spomínali toho malárického komára, že za rozdiel od obyčajného komára, malárický komár, keď si sadne na telo, keď cicia tú krv z človeka, on má zadnú časť tela podvihnutú, vzhľadom na obyčajného komára. A kde sa zjavuje táto choroba? Môžeme vidieť, že je to predovšetkým na kontinentách, ako čo je Afrika, Južná Amerika, Severná Amerika, Ázia, a to sú predovšetkým tropické časti, na tropických častiach našej planéty Zem. Tuberkulóza je ťažká nákazlivá choroba, hlavne pľúc, ktorú zapríčinuje bacil. Chorí, aké sú to príznaky tejto choroby, chorí sa rýchlo unavuje, neustále kašle, má bolesť hrudi. Tento bacil sa odhalil nemecký bakteriológ Robert Koch, sa to znamená ešte aj Kochov bacil. Čo je potrebné podujať, aby sa osoba nenakazila touto baktériou, a čo je potrebné podujať v prípade nakazenia? Áno, na odpovedie potrebné je
použiť vakcináciu, BCG vakcína. Vakcinácia je prevencia, znamená, aby neprišlo do zjavenia tejto choroby. A ak príde do zjavenia choroby, v tom prípade sa používajú antibiotika. Budeme sa dnes rozprávať o tých antibiotikách, znamená, to sú látky, ktoré, tak povieme, ničia baktérie, znamená látky, ktoré usmrťujú aj spomaľujú rozvoj baktériu. A to sú antibiotika. Ako sa môžeme chrániť od bakteriálnych infekcií? Jeden spôsob, prvý spôsob je prevenčný spôsob. Prevencia, práve tu, čo sme sa rozprávali, je jedna z prevenciou je aj vakcinácia. Potom prevencia by bola aj osobná hygiena, na potrebné udržiavať osobnú hygienu tela. Ďalej pravidelné, znamená udržiavanie hygieny životného a pracovného priestoru, znamená aj priestor, v ktorom žijeme, musíme dbať na jeho čistotu. Časté vetranie miestnosti, aby v tom mieste sa nezadržiavali tie baktérie. Taktiež umývanie ovocia a zeleniny, veľmi významno prednamená jedením. Tepelná úprava jedla, znamená jedlo je potrebné dobre termicky obrobiť pred jedením. Správne skladovanie potravín, znamená, ako aj jednou z prevenciou je i vakcinácia. Druhý spôsob ochrany od bakteriálnych infekcií sú antibiotika. Samé slovo antibiotiku potýka z gréckého, znamená anti, čo znamená proti, aj bios, čo znamená život. Znamená, skrátka sa ešte môže písať ATB. Znamená, čo sú to antibiotika? Sú lieky, ktoré ničia alebo spomaľujú rast mikroorganizmov. Znamená, ktorých mikroorganizmov? Pa, predovšetkým sa tu otázky, znamená baktérie. Tak, jestvujú prírodné antibiotika a jestvujú aj umelé antibiotika. Prírodné znamená, keď ich vytvárajú, aké sú to prírodné, keď ich vytvárajú niektoré druhé organizmy, ako čo sú baktérie a pliesne, na to sú prírodné antibiotika. Znamená, okrem baktérií, znamená, okrem pliesni, antibiotika môžu vytvoriť aj baktérie taktiež. A máme aj umelé antibiotika, keď ich vytvára človek chemickými dejami, chemickými procesami. Znamená, je to prírodné antibiotika, máme aj umelé antibiotika. Ešte raz, čo je to antibiotik? Znamená látka, čiže znamená liek, ktorý ničí alebo spomaľuje rast baktériou. Skade sa dostávajú antibiotika, čo dostávame antibiotika? Znamená antibiotik, vytvárajú, okrem baktérií, môžu vytvoriť aj huby. Taká jedna známa huba je plesen. No a prečo si tieto organizmy vytvárajú tie antibiotika? Cieľom je, aby mohli obstáť. Logicky, znamená, tým antibiotikami, tými organickými látkami, oni bojujú proti svojich nepriateľov, znamená. A my často tie, znamená, plesne, to sú, oni patria do hubov, tie plesne môžeme vidieť na chlebe, znamená taký jeden povlak, žlto-zelený povlak, ktorý sa zjavuje na chlebe, taktiež na ovoci, znamená, ako čo je citrón, znamená, a tak ďalej, znamená. A evo ako vyzerá sám ten jeden taký známy pleseň, sa nazýva penicillium, alebo pleseň štiatkovitá. Znamená, toto je pleseň pozorovaná pod mikroskopom, ktorá je zväčšená 400 krát. Znamená, uvidíme tu, čo môžeme tu vidieť na tejto pliesni, na to patrí do hubov, na pliesne zaraďujeme do hubov. Môžeme vidieť spóry, znamená, to sú bunky, ktoré slúžia za ich rozmnožovanie, ktoré sú veľmi ľahké, ich ľahko môže rozniesť, znamená vetor, a na ten spôsob sa sama plieseň dostáva na miesta a prakticky po celej planete Zemi môže sa rozšíriť, znamená tieto plesne. Ďakujú s tým veľmi drobným spóram, znamená, to sú bunky, ktoré slúžia za rozmnožovanie plesní. Taktiež, znamená, plesne môžeme nájsť aj na síri, takýto ten známy sír, na ktorom vidíme a my prakticky tie potom plesne aj jeme. Biochemici, to sú odborníci, ktorí sa zaoberajú životnými, ktorí sa zaoberajú chemickými procesami, ktoré sa odohrávajú v organizme. Znamená, oni, tak povieme, probúvajú antibiotika získať zo zemi, znamená, lebo prečo zo zemi, lebo najviac
je to baktérií v zemi. Znamená, baktériu máme mnoho v zemi, znamená, takže biochemici sa snažia získať tie antibiotika, znamená, takže skúmajú zem. Vrali sme, čo to antibiotika, znamená, ďaká svojmu antimikrobiálnemu účinku, používať sa na liečbu infekčných chorôb a najčastejšie sme vrali, to bakteriálne choroby, znamená, oni ničia baktérie. Taktiež nadmerné množstvo, alebo nakonieme, niektoré osoby sú alergické na antibiotika a evo ako môžeme vidieť, aké sú to znamená, príznaky alergickej reakcie, sú takéto červené fľaky na tele, taktiež osoba, ktorá je alergická na antibiotika, v tom prípade sa začne dusiť, ťažko dýcha a môže byť aj, ak si neposkytne lekárska pomoc, môže to byť smrteľné. Tak sa porozprávame troška o histórii antibiotik. Znamená, v roku 1928 jeden známy anglický vedec Alexander Fleming izoloval z plesne penicilína, znamená prvé a ešte stále používané antibiotikum penicilín. Penicilín je antibiotik, ktorý sa získava z plesne a tá plesne sa nazýva penicillium. Z hľadiska nežiaducích účinkov patria penicilín medzi najbezpečnejšie antibiotika. To sú jedné z najbezpečnejších antibiotik. Ako to Alexander Fleming prišiel do takého veľmi významného odhalenia, veľmi náhodou, takže používal na Petriho misi, pestoval baktérie streptokóky. Tie baktérie sa, znamená, napovieme, on nahal náhodou otvorenú tú Petriho misu a na to miesto sa cez noc dostali plesne, ktoré zabili tie baktérie. Znamená, veľmi náhodou sa to stalo, on prišiel k odhaleniu samým tým do toho odhaleniu, že znamená, penicilín vytvára antibiotika a že presne vytvára antibiotika a že na ten spôsob ničia sa baktérie. Na to sa náhodou stalo. A na ten spôsob on aj zachránil veľký počet životov počas druhej svetovej vojne, ktorá sa odhrala v roku 1945. Prvom tak znamená. A v roku 1928 odhalil tento penicilín, znamená antibiotik, ktorý zabíja baktérie. Pre tento objav dostal aj Nobelovú cenu, znamená. A čo ešte raz, čo je penicilín, znamená látka, čiže substancia, ktorá zastavuje rast baktérií a vo vysokých dávkach ich ničí. No a Fleming náhodou objavil, že kultúry tých stafilokokov boli napadnuté plesňou. Ako to pôsobí antibiotik? Znamená, antibiotik znemožňuje, tu máme na tomto obrázku jednu baktériu, antibiotik znemožňuje, aby baktéria si vytvárala bunkovú stenu. Prakticky tá baktéria potom nemôže ani žiť. Znamená, on znemožňuje, aby baktéria si vytvárala bunkovú stenu a antibiotika nepôsobia na bunky človeka. Prečo? Lebo bunky človeka nemajú bunkovú stenu. Takže antibiotika pôsobia iba na bakteriálne bunky, ktorým znemožňuje, aby si vytvorili tú bunkovú stenu, čiže aby sama bunka prežila. Znamená, antibiotika nemajú negatívny účinok na ľudské bunky. Prečo ešte raz? Lebo eukaryotické bunky nemajú bunkovú stenu. Bunkovú stenu môžu mať rastliny a bunkovú stenu majú aj baktérie, ale bunková stena baktérií je rozličného zloženia vzhľadom na bunkovú stenu rastlín. Evo, tu môžeme vidieť, znamená jeden antibiotikum, ako to znemožňuje stvárenie tej bunkovej steny a na ten spôsob, znamená antibiotikum stvári, zničí bunku baktérií. Ak často používame antibiotika, čo sa stáva? Baktérie sa stávajú odolnými, čiže rezistentnými na antibiotika. Znamená, skôr ľudia používali antibiotika v veľkých množstvách, dnes
šťastia nepoužívame toľko antibiotika, lebo musíme, môžeme používať iba nádmerne, znamená, musíme ísť lekárovi a dostať napríklad lekársky, znamená, dovolenku od lekára, aby sme mohli používať antibiotika. Znamená, antibiotika, ak nádmerne sa používajú, môžu poškodiť črevnú mikroflóru, znamená, baktérie sa stávajú odolnými na antibiotika, rezistentnými, ja tu možno vidieť, ako to tá jedna baktéria postáva odolná antibiotika. Tak si to vysvetlíme, ako dochádza k rozvoju odolnosti na antibiotika. No v jednej populácii tých mikroorganizmov, čiže baktérií, malé percento je baktérií, ktoré sú odolné na antibiotika. Ale antibiotika, ktoré používame veľké množstvo antibiotika, oni zabíjajú, znamená, všetky baktérie, ktoré sú neodolné, znamená, ktoré sú neodolné na antibiotika, aj spolu, znamená, s týma užitočnými baktériami. Časom sa, znamená, tieto baktérie, ktoré sú odolné, znamená, počínajú sa rozmnožovať medzi sebou a napojem odolnosť na antibiotika sa prenáša aj potom ďalej na nasledovné populácie. Znamená, tak prichádza k rozvoju ťažko vyliečivých chorôb. Ešte tak používame veľké množstvo antibiotikov. Tu môžeme vidieť, medzi samými baktériami je to variabilita. Čo znamená variabilita, že baktérie sa medzi sebou rozlišujú. Znamená, oni sa živé bytosti, medzi sebou sa rozlišujú vo vlastnostiach. Antibiotika zabijú tie niektoré škodlivé baktérie, ale niektoré baktérie, ako čo tu vidíme na tomto obrázku, znamená táto zelená, na zelenou farbou baktéria označená, ona je troška odolnejšia na antibiotika, ona prežije a oni sa potom medzi sebou začnú rozmnožovať a na ten spôsob antibiotika viacej nepôsobia na tieto škodlivé baktérie. Je to jeden prirodzený výber. Čo je to prirodzený výber? Je jav, keď v prírode prežijú iba jedince, ktoré sa najlepšie prispôsobili, znamená vonkajšiemu prostrediu. Znamená, tu máme príklad za jeden prirodzený výber, aj u baktérií, ona sa zjavuje ten prirodzený výber. A čo môže vyvolať to, aby prežili iba tie baktérie, ktoré sa najlepšie prispôsobili vonkajšiemu prostrediu? Nádmerné veľké použitie antibiotikov, nekontrolované použitie antibiotikov dovádza do k tomu prirodzenému výberu, že prežijú iba tie baktérie, ktoré sa časom prispôsobia a sú odolné na antibiotika. Čo je potrebné podujať, aby sa nezjavila tá rezistencia na tie antibiotika? Znamená konzumovať predpísanú dávku lieku od strany lekára, znamená iba toľko, koľko nám predpísal lekár, na presne odriadenom čase, znamená do konca predpísanej liečby. Čo to znamená do konca predpísanej liečby? Ak máme v jednej škatulke 10 antibiotikov, musíme popiť všetkých 10 antibiotikov. To neznamená, my ak popijeme 6 antibiotikov, že už nám je lepšie, cítime sa lepšie, že sme vyliečení. Znamená, musíme popiť do konca tú predpísanú liečbu, aby sa nezjavila tá rezistencia na antibiotika. To veľmi dôležité je vraj popiť tú predpísanú liečbu do konca. Čo by to boli probiotika? Tak si spomínam, čo sú to probiotika. Probiotika sú taktiež baktérie, ktoré vnášame do tela. Keď nám na antibiotika, oni môžu zničiť aj tie niektoré užitočné baktérie v našom tele. Takže aby sme, udržiavali tú rovnováhu, vnášame do tela aj tie ešte baktérie, ktoré sú užitočné pre naše čreva, to sú probiotika. Takže keď odídete do nejakej, keď vám lekár predpíše antibiotika, a odídete si kúpiť ich do apotieky. V apotieky vám obyčajne aj sa opýtujú, či chcete nejaké probiotika. Čo je to probiotik, vrajím? To sú baktérie, ktoré žijú v našich črevách, symbióz v našich črevách, a ktoré nám pomáhajú pri trávení potrave. A vrajím, antibiotikami sa môžu zničiť aj tie užitočné niekedy tie baktérie, takže za to, na čím udržiavať tú rovnováhu. Kto tie probiotika ešte má, aj u živočíchov sa zjavujú probiotika. Jeden taký živočích je recimo napríklad kráva. Kráva v jej žalúdku má mnoho tých probiotik, ktoré pomáhajú pri trávení potrave.
Taktiež také probiotikum má aj tu na obrázku jeden hmyz, a to je termit. Termita má tie baktérie žijú v symbióze s jeho črevami, a prečo sú také užitočné tie baktérie? Pomáhajú mu pri rozklade celulózy. Čo robili vedci? Robili aj rôzne prieskumy. Vedci, tak povieme, tie baktérie vydvojili z jeho tela, znamená, ich odstránili. A čo sa potom stalo? Pá, termit zahynul. Znamená, termit nemohol žiť bez toho probiotikuma v tele. Čo to ničia? Antibiotika, oni ničia iba baktérie. A čo neničia? Tu na obrázku môže byť jeden vírus, neničia vírusy. Znamená, ak máme nejakú vírusové ochorenie, antibiotikum nám nespomôže. Ale mnohokrát lekári, keď máme nejaké vírusové ochorenia, predpíšu nám aj antibiotikum. Prečo to spravia? Znamená, vírusy zle utýkajú na naše telo, zmenšujú odolnosť na choroby, znamená, zmenšujú imunitu, a v tom prípade môžu preniknúť aj baktérie do nášho tela, takže za to verím mnohokrát lekári nám predpisujú aj antibiotika, ak máme aj vírusové ochorenia. Znamená, ak mnohé osoby majú aj alergické reakcie na určitý antibiotik, aké sú to príznaky, znamená na alergie na penicilín, zjavuje sa tzv. Penicilinový šok. V tom prípade na tele sa zjavujú takéto červené fľaky, môže prísť, zrýchľuje sa práca srdca, k duseniu, a môže byť to aj smrteľné. Alergická reakcia na penicilín. Čo je to alergia? Je citlivosť tela na určité látky. To je alergia. Tak si teraz poviem jednu zaujímavosť o jednej chorobe botulizme. Botulizm, možno aj známy, ak si počuli za botox. Botox je jed, ktorý si ľudia, povieme tak, dávajú do tela, často vnášajú skrze krásy, chcú byť krajším. Čo sa týka od tejto baktérie, táto baktéria ešte raz sa rozvíja v anaerobných podmienkach, čo znamená anaerobné podmienky, v podmienkach, kde nie je to nedostatok kyslíka. A to sú takých potravinách, ktoré sú konzervované, ju môžeme nájsť. Ako vieme, že sa rozvíja tam tá baktéria, takže tie konzervy sa nadujú. Tie konzervy, a také konzervy by sme nesmeli používať vo výžive, takú potravu by sme nemali používať vo výžive, lebo ten je veľmi nebezpečný, narušuje naše zdravie. A jeden taký zaujímavý údaj, že 4 kilogramy toho jedu mohlo by zabiť všetkých ľudí na svete. Veľmi je nebezpečný ten jed, poškodí naše zdravie, našu tráviacu sústavu, takže vravím, na čím dbať na takúto potravu, ktorá je konzervovaná, ktorej sa vyvíja táto baktéria. Ako teplota utýka na baktérie? Čo sa týka teploty, najnebezpečnejšia teplota je od 4 stupňa do 52 stupňa. Na tej teplote baktérie sa rastú a rozmnožujú. Ktorá teplota môže zničiť baktérie? Teplota od menej od 1 stupňa, menšia od 1 celého stupňa, tedy sa baktérie nerozmnožujú. Takže takú potravu je potrebné, ktorá sa môže, aby sme zachránili tú potravu od baktérií, musíme ju uschovávať v mrazáku. A teplota väčšia od 55 stupňov do 75 stupňov prakticky je tá teplota, ktorá zabíja baktérie. Na teplote od 16 do 50 stupňov je tá nejaká optimálna teplota pre rozvoj baktérií. Keď sme teraz rozprávali o teplote, musíme spomenúť aj Louisa Pastera. Kto je to Louis Pasteur? On bol francúzskym chemikom, mikrobiologom a lekárom. On vynašiel pasterizáciu, čo je to pasterizácia, vysvetlil proces fermentácii a on pripravil vakcináciu proti besnote. Čo je to besnota? Besnota je vírusové ochorenie teplokrvných živočíchov, teda aj človeka.
ktoré sú to charakteristiky pre túto nákazu? Znamená, zmení sa správanie, zvýšená je dráždivosť, odolnosť na vodu, agresivita a vyvoláva aj paralýzu. No, to je vírusové ochorenie a o tých vírusových ochoreniach sa budete pozdejšie viac trocha v 7. ročníku rozprávať. Čo by to bola pasterizácia? Pasterizácia je metóda tepelnej sterilizácii tekutých nápojov alebo aj potravinárskych súrovín. To je obvykle znamená, že sa látka zohrieva na teplote od 60 na od 55 do 70 stupňov a udržiavanie znamená v rozmedzi od 1,5 do 2 hodiny. Znamená, čo je účelom? Účelom je, aby sa likvidírali mikroorganizmy. Aj na ten spôsob sa zvyšuje trvanlivosť potravy. No a pasterizovať často na mlieku, môžete si prečítať, znamená, že je to pasterizované, ale pasterizujú sa aj rôzne znamená ovocie, zeleniny. Na ten spôsob, vravím ešte raz, sa zvyšuje trvanlivosť potravín. A čo by to bolo? Znamená, to je dej, keď sa znamená, tepelne sterilizuje znamená, tekuté nápoje alebo potravinárske suroviny. Ďalej inak sa porozprávame ešte, že pôvodcovia chorôb môžu byť aj živočíchy a huby. Minulú hodinu ste sa rozprávali o niektorých živočíchach, ktoré vyvolávajú choroby. Ja by som vám ešte spomenul niektoré živočíchy, ktoré ste nespomenuli minulú hodinu a môžete si nájsť v vašej učebnici. Spomenul by som o mrľe ľudskej, znamená, tak vidíme, čo je to tá mrľa ľudská. No, mrľa ľudská je vnútorným parazitom, ktorý žije v našom tele. A tak vidíme, kde ona žije. Znamená, mrľa ľudská žije v hrubom čreve. Samička je také veľkosti, znamená, veľmi maličký je to parazit, má veľkosti asi 1 cm a samček, čak aj menší, tu do 0,5 cm. Čo sa týka mrly ľudskej, znamená, aké sú príznaky tejto choroby. Samička počas noci vychádza z hrubého čreva, dochádza k análnemu otvoru a ľahne veľké množstvo vajíčok, čo vyvoláva u detí silný svrab. A potom tá osoba, znamená, ktorá je nakazená s mrľou ľudskou, znamená, sa vyvoláva svrab, sa škrabe a tie vajíčka si znáša pod nechty. Potom obične, znamená, ak si neumie ruky, ponovo ich môže vniesť do úz a tak sa ponovo môže nakaziť tou mrľou ľudskou. Znamená, je to tak jeden parazit, ktorý sa zjavuje často u detí. Znamená, sama hlísta mrľa ľudská sa prenáša na človeka najčastejšie so znečistenými rukami, sme vraveli. Bielizne isto, ak si dobre opratá bielizeň, alebo z neumytej zeleniny a ovocia, alebo taktiež aj z nečistenej vody. Znamená, môžeme sa nakaziť s tou mrľou ľudskou aj detskou hlístou. Ako sa treba chrániť od týchto vnútorných parazitov? Znamená, umývať si ruky, logicky umývať ruky vždy po použití toaletu, pred samým jedlom, znamená po hre so psom, mačkou alebo inými domácimi zvieratami, po pobyte na pieskovisku, znamená aj tam môže sa nájsť vajíčka z týchto parazitov a pravidelne si meniť spodnú bielizeň, isto veľmi dôležité. Ovocie, logicky ovocie a zeleniny pred jedením dobre umývať, aj nepiť vodu z neznámeho zdroja. Znamená. Taktiež, ak si spomenieme jednu chorobu, ktorú vyvoláva huba, a ktorá je veľmi častá u športovcov, a to je atletické chodidlo, alebo atletická noha. To je veľmi nákazlivé hubové ochorenie kože chodidla. Aké sú príznaky tejto choroby? Zjavujú sa, znamená, tak napojeme na koži, žlté sfarbenie, na nechtách tak žlté sfarbenie, na koži také červené sfarbenie. Tu sa rozvíjajú aj baktérie na tomto mieste a často cítime nepríjemnú vôňu našich chodidiel. Znamená, príčina tejto nákazlivej choroby sú huby. Je to hubové ochorenie kože chodidla. No, športovci často majú takúto ochorenie.
A na atletické chodidlo, nám je to vrajme ešte raz infekcia koži na nohách, spôsobujú ho huby plesne, na plesne. A na tých miestach vrajme môže sa ešte vyvíjať aj mikroorganizmy, baktérie, potom máme tam nepríjemný zápach nôh. Ako sa môže šíriť táto infekčné toto ochorenie? Na priamým dotykom z kože na kožu, alebo ak máme, ak si tak povieme, používame spoločné predmety, ako čo sú uteráky, znamená posteľnú bielizeň a odev. Na ten spôsob sa môže preniesť táto infekčná choroba. Ako sa môžeme ochrániť od atletického ochorenia? Znamená, je to rôzne antimykotické prípravky. Čo sú to antimykotické prípravky? Anti znamená proti. Mykotické sú huby, znamená proti hubov. Znamená prípravky proti hubov, ktoré spôsobujú, znamená proti tých hubov, ktoré spôsobujú infekciu. Na ten spôsob sa môžeme pomocou tých antimykotických prípravkov, rôznych znamená takýchto krémov, ochrániť od tých hubov. Ďalej, umývať si nohy často, znamená často si meniať ponožky, ako aj umývať logicky aj ponožky je potrebné. Vážení žiaci, mám nádej, že sa vám páčila táto prednáška. Pre domácu úlohu sa postarajú vaši učitelia biológie. Toľko odo mňa za dnes. Do počutia.